Moje meno je Sebastian Kubinec, mám 19 rokov a jetsurfu sa venujem od roku 2012, ale závodne ako profesionálne jazdím od roku 2014. Najúspechy by boli asi víťazstvo na World Cupe v USA v roku 2017 a dvakrát titul vicemajstra sveta v mužskej kategórii a takisto aj rôzne prvé a druhé miesta na kontinentálnych kapoch a na kapoch v Ázii. Tak naprvé jezdím rok, v podstatě před rokem a něco jsem to zkusil poprvé na dovolený a prostě mě to chytlo a jediné, co jsem chtěl, tak jsem chtěl závodit, protože jsem závodník a zkusil jsem jedny závody, potom tady v Lučenci před rokem a od té doby na sobě makám a jezdíme hodně, takže nejezdím na tom dlouho, ale myslím si, že ten progres byl docela dobrý a už se tady biju s těma lepšíma klukama, ne nejlepšíma, ale snažím se dostat dopředu. Tak těch talentů je spousta, že jo, dneska těch mladých kluků tam je spoustu. Samozřejmě Lukáš Záhorský je takový jejich mentor a líbí se mi, jak všichni za ním jdou a na těch kempech ho poslouchají a i když Lukáš je pořád mladý, tak je vidět, že má respekt a ty kluci ho kopírujou a ta komunita je pecka, takže držím palce a jsem rád, že jsou tady, že máme nějaký následovníky. Ja som Zara Kubincová, mám 12 rokov. Ako prvé závody som začala jazdiť v 7 rokoch a k jetsurfu som sa dostala cez brata. Tak dneska sme mali dva tréningy a máme jednu kvalifikáciu. Zajtra máme asi 3 hity a v nedeľu máme jeden hit a finále. Volám Zara Petrášová, som z Lučenca. Moje prvé závody boli, myslím, že minulý rok v Lučenci, skončila som druhá. Takže toto je jetsurf. Je to celokarbonová doska, ktorá váži približne 20 kg. Skladá sa zvonka z pedov a z ručky, čo sú v podstate základné tri body, na ktorých človek stojí. Má zasunuté nohy a ručkou v podstate ovládate plyn. Štartujete surf takýmto náramkom a magnetom. Čo znamená, že po zasunutí do tejto ručky sa surf naštartuje do 5 sekúnd. Znútra máme dvojtaktný motor o výkonu 14 koní, 2,5 litrovou nádržou a karburátorom. Novšie modely už sú na striekačku, čiže všetko je ovládané viac menej elektronicky a nie karburátorom. Najdôležitejšou časťou surfu je v podstate turbína, ktorou je poháňaný a pútvy, ktorými v podstate jazdec udržiava smer a pomáha mu lepšie sa udržiavať na vode. No, jazdenie na jetsurfe pre takých bežných ľudí je celkom jednoduché. Dá sa to naučiť do pár hodín väčšinou, keď vyučujem ľudí, no tak sa postavia ľudia proste za pol dňa, keď sú šikovní. Ale keď ten človek už ide na vyššiu úroveň, akože hlavne na tú trať a závodiť, tak to trvá proste, sú to hodiny, dni, týždne, mesiace, roky, kým človek v podstate sa dostane do toho režimu a naučí sa presne, ako jazdiť na tejto úrovni. Ako organizátor by som povedal, že tento rok nám zatiaľ vyšlo počasie a tešíme sa najväčšiemu množstvu ľudí, ktorí sme tu za posledné roky mali. V podstate organizujeme World Cup aj Continental Cup od roku 2012 a tento rok sa môžeme píšiť vlastne najväčším množstvom jazdcov a takisto aj ľudí, ktorí sa prišli pozrieť na túto akciu. A celkový event by som zhodnotil ako na výbornú. Tak akce je parádní, lokalita je proto jak stvořená, jsme tady v klidu, v přírodě a ty jezera jsou skvělý, jsou prostě akorát velký a ta komunita se tady vyřádí a není tady žádný omezení, takže super, organizace příjemná a počasí taky, takže prostě letní závodění, jak má být. Jetsurf Slovakia Team!